Dobré ráno. Dnes je štvrtok, 23. augusta. Moje meno je Diana a tak ako každý pracovný deň, aj dnes ti spolu s Albertom prinášame správy, na ktorých záleží. Situácia v Slovenskom národnom divadle sa vyostruje. Riaditelia adresovali ministerke kultúry Martine Šimkovičovej list, v ktorom vyjadrujú znepokojenie nad súčasným stavom. Upozorňujú, že divadlo je už viac ako 2 týždne bez štatutárneho zástupcu, čo spôsobuje neistotu a chaos v jeho fungovaní. Riaditelia žiadajú ministerku Šimkovičovú o vysvetlenie právneho základu jej konania, najmä v súvislosti so zneplatnením odvolania Niny Polákovej a jej vlastným označením sa za zastupujúceho štatutára. Poukazujú na to, že takéto kroky by mali byť v súlade s ústavou a zákonmi. Situácia je podľa ich slov kritická. Divadlo nie je schopné plniť svoje zákonné a zmluvné povinnosti, čo ohrozuje začiatok novej divadelnej sezóny. Riaditelia upozorňujú na problémy s podpisovaním dôležitých dokumentov, uzatváraním zmluv a plnením zákonných povinností. Vedenie Slovenského národného divadla žiada ministerku o urgentné usmernenie a vysvetlenie, aby mohlo divadlo naďalej fungovať v súlade s platnými právnymi predpismi. Slovenské zdravotníctvo čelí vážnym problémom. Dlh 13 najväčších nemocníc presiahol miliardu eur, pričom takmer 700 miliónov tvoria faktúry po lehote splatnosti. Toto oneskorenie porušuje európsku smernicu a hrozí Slovensku žaloba s miliónovými sankciami. Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky zistil, že až 84% príjmov nemocníc od zdravotných poisťovní ide na mzdy zamestnancov. Kontrolóri odporúčajú ministerstvu zdravotníctva vypracovať ucelenú koncepciu udržateľného finančného riadenia. Problémom je aj častá výmena ministrov a organizačné zmeny v rezorte. Lekárske odborové združenie vyjadruje nespokojnosť s neplnením memoranda z roku 2022. Šéf Lekárskeho odborového združenia Peter Vysolajský kritizuje ministerku Dolinkovú za nedodržiavanie záväzkov a rušenie niektorých už splnených opatrení. Odbory plánujú stretnutia s najvyššími predstaviteľmi štátu vrátane prezidenta, aby sa pokúsili situáciu upokojiť. Napriek čiastočným opatreniam, ako je poskytnutie 119 miliónov eur na splácanie záväzkov vybraných nemocníc, zostáva situácia v slovenskom zdravotníctve napätá a vyžaduje si komplexné riešenia. Sofistikovaný kybernetický útok zasiahol dve známe banky. ESET varuje, že za útokom stoja minimálne dve skupiny útočníkov, ktoré cielili na ČSOB banku a Českú sporiteľňu. Podvodníci využívajú progresívne webové aplikácie na krádež citlivých údajov z mobilných zariadení. Útočníci sa maskujú za oficiálnu bankovú komunikáciu a šíria škodlivé odkazy cez rôzne kanály, vrátane telefonátov správ a sociálnych médií. Obete sú lákané na falošné stránky, kde nevedomky inštalujú škodlivý softvér. Tieto aplikácie napodobňujú legitímne bankové aplikácie a sú navrhnuté tak, aby fungovali na rôznych platformách vrátane iOS a Android. Na iOS zariadeniach sú používatelia nabádaní pridať phishingovú aplikáciu priamo na domovskú obrazovku. Android používatelia sú presmerovaní na falošnú stránku Google Play Store. Odborníci odporúčajú stiahovať aplikácie výlučne z oficiálnych obchodov a byť mimoriadne opatrný pri manipulácii s bankovými údajmi online. V Chorvátsku sa objavili prvé dva prípady západonilskej horúčky, čo môže predstavovať riziko aj pre slovenských dovolenkárov. Epidemiológovia predpokladajú, že nakazených môžu byť desiatky. Ochorenie prenášajú najmä komáre a môže spôsobiť zápal mozgu a mozgových blán. Väčšina infekcií prebieha bez príznakov, no u niektorých sa môžu prejaviť príznaky podobné chrípke. Vážnejšie formy, ako meningoencefalitida, sú zriedkavé. Nakazení v Chorvátsku hlásili silné bolesti hlavy, vysokú teplotu a ťažkosti s pohybom. Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky odporúča chrániť sa pred poštípaním komármi používaním repelentu, nosením vhodného odevu a používaním sieťok na oknách. Pri príznakoch podobných letnej chrípke by mali ľudia vyhľadať lekára. Zároveň Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky sleduje situáciu týkajúcu sa ochorenia známeho ako opičie kiahne. Od roku 2022 do 2024 bolo na Slovensku zaznamenaných 16 prípadov tohto ochorenia. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila stav ohrozenia verejného zdravia v súvislosti so šírením tohto ochorenia v Afrike. Na politickej scéne sa schyľuje k ďalšiemu napätiu. Premiér Robert Fico spolu so stranou SNS plánujú odvolať Michala Šimečku z postu podpredsedu parlamentu. Ako dôvod uvádzajú údajné prepojenie Šimečku na nadáciu Milana Šimečku, ktorá získala finančné prostriedky z Fondu na podporu umenia. Šimečka však akékoľvek spojenie s touto organizáciou popiera.
Politológ Radoslav Štefančík považuje tento krok za vážny zásah do parlamentnej demokracie. Prirovnáva ho k udalostiam z roku 1994, keď vládna koalícia pod vedením Vladimíra Mečiara nezvolila zástupcov opozície do výborov. Podľa Štefančíka neexistujú reálne dôvody na Šimečkovo odvolanie a ide skôr o reakciu na úspešnú opozičnú politiku Progresívneho Slovenska. Šimečka označil snahy o jeho odvolanie za pomstu kvôli úspešným protivládnym protestom. Významný spracovateľ mesa, spoločnosť Nowruz, Meso, požiadala o ochranu pred veriteľmi kvôli finančným problémom. Firma ukončila rok 2023 so stratou takmer 2 milióny eur a plánuje ukončiť prevádzku bytunku. Namiesto toho sa zameria na výrobu krmiva pre domáce zvieratá. Táto situácia nie je ojedinelá. Aj ďalší veľký dodávateľ hydiny, spoločnosť Hygina.sk, sa ocitol v konkurznom konaní s daňovými nedoplatkami presahujúcimi 6 miliónov eur. Dôsledkom týchto problémov je klesajúca dostupnosť slovenského mesa v obchodoch. Nahrádza ho dovoz zo zahraničia, prevažne z európskych krajín, ale aj z Afriky či Južnej Ameriky. V roku 2023 Slovensko doviezlo hovädzie a bravčové meso v hodnote viac ako 520 miliónov eur. Slovenskí farmári majú kapacity na produkciu dostatočného množstva hovädzieho dobytka, no často uprednostňujú export živých zvierat do zahraničia. Tento trend ďalej oslabuje pozíciu domácich spracovateľov a prehlbuje krízu v odvetvi. Slovensko sa tak v produkcii mesa stáva čoraz menej sebestačným. Ak dopočúvaš podcast až do konca, dozvieš sa, kedy sa uskutoční ďalší festival Pohoda, aký prelomový plán predstavil premiér Robert Fico a prečo je Všeobecná zdravotná poisťovňa pod palbou masívnej kritiky. Vláda Slovenskej republiky sa chystá na dôležitú návštevu Južnej Kórey 29. septembra. Hlavným cieľom je rozhodnutie o výstavbe nového jadrového bloku v Jaslovských Bohuniciach. Ide o multimiliardovú investíciu na reaktor s výkonom 1200 MW, ktorý by mal byť po splatení významným zdrojom príjmov pre štát. Premiér Robert Fico zdôraznil, že projekt bude plne v rukách štátu bez účasti súkromných spoločností. V Južnej Koreji plánuje otvoriť aj tému ďalších veľkých investícií na Slovensku. 7. oktobra sa uskutoční spoločné rokovanie Slovenska a Ukrajiny v Mukačeve. Napriek rozdielnym názorom na vojnu, bol vypracovaný špeciálny plán spolupráce medzi oboma krajinami. Vláda tiež plánuje návštevu Srbska a 1. novembra oficiálnu štátnu návštevu Číny. V Číne sa bude rokovať o veľkej investícii na výstavbu továrne na výrobu batérií pri Šuranoch a o ďalších energetických projektoch, vrátane možného financovania projektu na rieke Ipel. Festival Pohoda, ktorý bol tento rok predčasne ukončený kvôli ničivej búrke, sa pripravuje na svoj návrat v roku 2025. Napriek škodám a zraneniam, ktoré spôsobila Supercela, organizátori festivalu našli podporu u verejnosti. Slováci vyzbierali už 142 tisíc eur na pomoc festivalu a zbierka stále pokračuje. Mnohí umelci sa vzdali svojich honorárov na podporu podujatia. Organizátori festivalu vyjadrili vďačnosť za všetky formy podpory a oznámili, že začali s prípravami na Pohodu 2025. Priznávajú, že stále existuje mnoho nezodpovedaných otázok týkajúcich sa ročníka 2024, ktoré si vyžadujú prešetrenie. Budúci ročník Pohody je naplánovaný na 10. až 12. júla 2025 a opäť sa uskutoční na Trenčianskom letisku. Organizátori sľubujú, že budú postupne informovať o novinkách a účinkujúcich umelcoch. Na Akadémii policajného zboru v Bratislave sa odohral incident, ktorý vyvolal značné znepokojenie. Prorektor Mojmír Mamojka adresoval rektorovi Stanislavovi Šišulákovi list, v ktorom opisuje údajné nevhodné správanie rektora voči študentke. Podľa listu mal rektor kritizovať študentku za nohavice s dierami, pričom jej mal do jednej z dier strčiť prst a pohroziť stiahnutím nohavíc. Prorektor vo svojom liste žiada vysvetlenie situácie a vyjadruje znepokojenie nad údajne urážlivým a ponižujúcim spôsobom komunikácie rektora. Incident mal mať niekoľko svedkov a mal byť spomenutý samotným rektorom na zasadnutiach vedenia akadémie. Rektor Šišulák však všetky obvinenia kategoricky odmieta. Tvrdí, že ide o vyfabulované a tendenčné informácie s cieľom poškodiť jeho meno a reputáciu akadémie. Pripúšťa, že dbá na disciplínu a ústrojenosť študentov a zamestnancov, ale popiera akékoľvek nevhodné správanie. Naznačuje, že list môže súvisieť s návrhom personálnych zmien vo vedení akadémie, ktorý nedávno predložil. Nemecká policajná únia prišla s návrhom na zavedenie jednotných pokút za dopravné priestupky v celej Európskej únii. Tento krok by znamenal, že vodiči by platili rovnakú sumu za rovnaký priestupok bez ohľadu na to, v ktorom
ktorej krajine Európskej únie ho spáchali. Cieľom je odstrániť súčasné nespravodlivé rozdiely v trestaní vodičov medzi jednotlivými štátmi. Návrh by mohol priniesť väčšiu spravodlivosť a efektívnosť v sankcionovaní, pričom by zohľadňoval závažnosť priestupku aj špecifické podmienky v jednotlivých krajinách. Podľa predstaviteľov únie by harmonizácia pokút mohla prispieť k zvýšeniu bezpečnosti na cestách a zníženiu počtu dopravných nehôd. Aktuálne sa výška pokút za rovnaké priestupky v rôznych krajinách Európskej únie výrazne líši. Napríklad za nezapnutý bezpečnostný pás môže vodič v Poľsku zaplatiť 25 eur, zatiaľ čo v Grécku až 350 eur. Niektoré krajiny, ako Fínsko či Švajčiarsko, dokonca stanovujú výšku pokuty na základe príjmu vodiča. Návrh bol už zaslaný štátnym orgánom a vedeniu Európskej únie a čaká na širšiu diskusiu a schválenie. Hlavným cieľom tejto iniciatívy je eliminácia smrteľných dopravných nehôd a zlepšenie dodržiavania dopravných predpisov v celej Európe. Všeobecná zdravotná poisťovňa sa ocitla v centre pozornosti po zverejnení kontroverzného príspevku na sociálnych sieťach. Príspevok obsahoval rady školskej psychologičky Kataríny Dobrovodskej pre rodičov predškolákov. Jedna z rád však vyvolala búrlivé reakcie verejnosti. Psychologička odporúčila rodičom pýtať sa detí, kto bol v triede najsmiešnejší alebo najhoršie oblečený, čo mnohí vnímali ako potenciálne navádzanie na šikanu. Všeobecná zdravotná poisťovňa vysvetlila, že išlo o vyjadrenie vytrhnuté z kontextu rozhovoru z roku 2018. Psychologička Dobrovodská vyjadrila ľútosť nad situáciou a zdôraznila, že jej cieľom je predchádzať šikane a viesť deti k rešpektujúcej komunikácii. Po vlne kritiky poisťovňa príspevok vymazala. Odborníčka na marketing Veronika Števčac-Cabová však považuje toto riešenie za nedostatočné. Odporúčila by radšej vydať stanovisko s ospravedlnením, vysvetlením a návrhom nápravného riešenia. V roku 2025 čaká slovenské rodiny významná zmena v oblasti daňového bonusu na dieťa. Súčasný systém, zavedený ešte za pôsobenia Igora Matoviča, umožňuje rodičom odrátať si 60 eur prídavkov a 140 eur z daní mesačne na každé dieťa. Vláda Roberta Fica však rozhodla o znížení tohto bonusu. Od januára 2025 sa bonus pre deti do 15 rokov zníži o 40 eur na 100 eur mesačne. Pre deti od 15 do 18 rokov klesne o 90 eur na 50 eur mesačne. Bonus pre deti od 18 do 25 rokov zostáva nezmenený na úrovni 50 eur. Toto zníženie bude mať výrazný dopad na ročný čistý príjem rodín. Napríklad rodina s jedným dieťaťom do 15 rokov príde ročne o 480 eur. Zatiaľ čo rodina s dieťaťom od 15 do 18 rokov stratí až 1080 eur. Pri viacerých deťoch môže strata dosiahnuť aj 4320 eur ročne. Tieto zmeny sa dotknú mnohých slovenských rodín a môžu významne ovplyvniť ich finančnú situáciu v nadchádzajúcich rokoch. Vďaka Startitap máš prehľad o správach, na ktorých záleží.